Pred chvíľou som mal takú menšiu debatu na kanálu a boli tam odozvy, že už dávno sme neriešili žiaden magnetofón. Čo v Čechách je, že vraj kotúčový ako klasický. Stále je to magnetofón. A vlastne mali pravdu, že posledný sme tu riešili Sony Duo. Tak ma napadlo, toto je posledná časť do ucelenej mozaiky toho, čo sme tu už riešili, keď si pamätáte ten grec, ten deck, kde sa menili indikátory a také tie veci. Tak vlastne zarovno s ním som vtedy zobral do opravy aj tento magnetofón. Keďže nejako na to majiteľ nespiechá, tak momentálne je ale ten priestor, kde ešte mám trošku času sa mu povenovať. Ako vidíte, z niekoľkých častí on bol rozobratý. Ja len dúfam, že ten zbytok týchto vecí je dnuka v tom magnetofóne niekde priložený v balíčku, lebo naozaj šrobky ja hľadať nebudem. Viem, že toto tam bolo, takže toto tu máme. Čo sú prepínače? No, toto vyzerá tak pofiderne, ale hádam, by to nemusela byť taká katastrofa. Ne, bysťo, toto tiež nie je dobre takto. Niečo tam rechotí, takže šanca je na nejaký efekt. Tu máme to teleso jeho. Ja sa teraz posnažím rozšroubovať, rozmontovať. No nie je to dobre takto prepravovať. No u mňa už vôbec nie. Krci, jak to bolo pokope toto tu? Čo to malo nejakú poisku z boku, alebo čo? Lebo tuto teraz bojujem s týmito vecami, dačo je zacvaknuté, dačo je odsvaknuté a dačo už sa mi črtá. Toto tu je B730. Má to aj malý nápis. Ja som inak toto krycie veko nikdy v živote nevidel na tom magnetofóne. Alebo lepšie povedané, nemal som to šťastie. A tuto máme pitlík. Pitlík sa vždycky hodí. A tuto máme tú čelnú časť. No už je tak dobovo popísaná, je tam nejaký bás, možno máličko vyčistiť, možno máličko dať dokopy. Ale plexi je neporušené a to je to plexi, čo nám pasuje aj na tie tu... Bože, ak sa to volá 113, 115, 116 a neviem, či aj na CMK, nie. Vlastne je toto krycie plexi toho magnetofónu. Po väčšine je to tá vec, ktorá je už poškodená alebo zničená. Takže máme aj krycie. Máme aj pitlík. S pitlíkom sa robí ďaleko lepšie ako bez pitlíku, hej. Sa divím, že potom Sky som vylovil tie ostatné veci. Pozriem do pitlíka, vidím tu nejaké tie ťahové veci. Toto môžem priložiť do pitlíka. A tuto sa nám zdá, že už je ten základ obnažený. Takisto má fixáciu na kotúčoch, čiže vie byť prevádzkovaný aj v tomto tvare. Aj keď to isté platí aj pre neho, čo pre tie 113, 15, 16. Že tento tvar nie je úplne ideálny na to opotrebenie. Ako naozaj najlepší tvar pre neho je, keď leží. To je úplne geniálna vec. No a pozrime sa ďalej tu ešte. Viem, že vtedy majiteľ dačo chcel ohľadom neho. Toto tu by sa malo pekne rozísť, lebo bol rozpojený a tým pádom by sme mali vedieť odobrať čelný, zadný a všetky dekle sveta. Už je aj rozmontované, ešte aj zemne nie je odpojené. Čiže tuto sa už niečo dialo. No uvidíme, čo sa tu všetko mohlo diať. Máme aj stavaný reproduktor, čiže si to vieme odkontrolovať. Tu je nejaká tá gumička, ktorá sa možno aj bude točiť. A plošný spoj, tento je s MBAčkami 810 riešený konec. Tam už sú MDAčka 2010, 2020, dokonca TDA 2020 sa mi zdá, že boli v 115. A čo tu ešte máme? No nič, no všetko sedí, to je, keby ste mali tú 115 pred sebou. Alebo 13, alebo 16.
ale je to ešte v takom inom šate. Ale kvalitou by to malo byť plus minus obdobné. Áno, ten koncák je maličko v tom podaní tých MDAčiek, čo boli aj TDAčka. 2020 trošku živší a trošku silnejší. No, tu máme nejakú nahrávacú časť, hlava 1. Vyzerá, že je to všetko zakapávané. Čiže, chvála Bohu, nenastal nejaký veľký posúv vo veci. No, trošku mu neublíži. Čiže, urobíme takú základnú vec. V základe to potrebuje vyčistiť, prebehnúť regumom, všetky tie trecie veci, gumový sortiment, ktorý nevyzerá úplne stratený. Tu máme spojku, aspoň to pôsobí takým dojmom. A prefúkať, ťahové sú kompletné, nie je to obtrhané. Prepínače, izostaty, to je to, čo vieme, čo s tým ďalej, hej. Nejaké vstupno-výstupné veci. Toto je, sa mi zdá, že záznam. To je taký väčší gombík. Indikátory. Hýbe sa. Vyzerajú, že nejaký pohyb by tam mohol byť. A z druhej strany, tak toho točím ako taký ovad, ale ono to má svoj dôvod. Sú tu podsvity na indikátory, klasická žiarovka. Motor, ten je snad kultový. Plus nejaký z Dubnice transformátor, jestli sa nemýlim. Na 19 V, 2x19 symetrických. Kto vie, ak je riešený ten koncový stupeň, ale toto sa mi už dačo nepáči. Tuto sa možno aj niečo dialo, alebo už len ja vidím blbo. Skúste vy zhodnotiť, možno už ja som trošku iný ako ostatné deti. Keď si pozriete túto časť, ja zoberiem aj ukazovátko a pozrite si túto nožku tu. Tam je normálne akože diera. To ja keď urobím toto, tak z tejto strany je to nie zaletované poriadne. I keď to okolo vyzerá byť už také rovnako zoxidované, lebo podľa tohto vidíte, kde sa hýbalo v danom období. Z týchto MBAčiek nemám strach. Ako nemám možno originál MBAčka, a toto sú podľa všetkého dasky, ale mám TBAčka, čo by mala byť obdobná varianta tohto integrovaného obvodu, akurát má krídelka po bokoch. Tie som ešte ja ako pionier vyrovnával a zvrtával tú dieru, aby sa dali integrovať na miesto týchto. Takže máme tu aj niečo, čo nie je úplne košé. Dobre, z koncáka by som nemal strach. Toto je väčšia halus, táto časť tu, ktorá zodpovedá za prehrávanie, nahrávanie. To je také fakt nalaborovanie, keď to človek už úplne, že ide do detailov. Cítim mierny odpor, vidím nejaké pavučiny. Nemyslím si, že by to muselo dopadnúť katastrofálne, ale my, ako vravím, viac sa nebudem vrtať v tom, ako je potrebné. Len toľko, koľko je potrebné. Tak ja si myslím, že s týmito súčiastkami, keď ho aj spustíme, nič sa neudeje. Tak to by nebolo dobré, hej, ale nemyslím si, že by sa udialo niečo, čo by nás nejako sklamalo alebo prekvapkalo, hej. Tak čo, tuto máme nejakú tu, pripnem si oddelovák, predsa len som frajer. Mám, a to ešte mám iný oddelovák, ale nemám čas to teraz riešiť. Viete, ten veľký transformátor C-čkový, čo sme dostali ku tomuto. A už je na ceste aj nový indikátor ku nemu. A je to, dúfam, že rozmerovo to bude obdobné. A dotyčný indikátor by mal ukazovať nielen napätie, ale aj prúd. Takže je tam jedna malá meracia cievka, ktorá nám povie už ďaleko viac ako on. Takže urobíme si update tohto, čo sme dostali. No a teraz čo s tebou ja urobím? Zapnuté, vypnuté, zapnuté. 140, lebo tam som mal prepnuté už na 240. 228.
Nech to čert vezme, poďme na to. Motorček sa rozbehol a je to relatívne celkom tiché. Že to nie je taká katastrofa, ak by som očakával. Potrebujeme tuto aj tieto prepínačové veci. Čo nám ostáva, no? Nasunieme, aby ten záber bol na celej ploche, aby sme ho nepokázali nechtiac. Toto je dobré, len ten zvuk je na nič. A síce toto tu aj môže ostať, lebo my máme aj ďalší. A ten ďalší dáme na pretáčanie, pokiaľ sa nemýlim. Ja taký istý mám doma. Len toto je také divné, pozrite, jak sa mi rozpadáva v ruke, ale tento je zaoblený, tento sa rozpadáva, toto bude z iného modelu. To bude tie 700 a tie také rady, viete, on je taký iný, trošku, ako tento tu. No. Jedna strana pretáčanie, brzda ide a ju odľahčuje. Druhá strana, odľahčenie brzdy je OK. A toto by malo byť ešte trošku tesnejšie, ale to sa dá pekne nastaviť. Lebo tuto cítim to niečo. Tam ide o to, ako ho roztočíte ten pások a naozaj tam nabere úžasnú rýchlosť. Tak aj po vypnutí to nesmie ísť vlastným dobehom alebo nejako sa chovať inak nekorektne. Ako vidím, žiarovky nám fungujú. Ale toto sa mi nepáči, tento zvuk tuto. Toto je nejaký ten prieser. Nejaký ten prieser a ja idem zistiť aký. Treba mi ho aj tak povysávať, povyčistievať trošku sa s ním pobavkám. A uvidíme, no. Sranda je vždycky, čo budeme vraveť. Idem ja sa pozrieť na neho. Tak som ho trošku rozšroboval, vlastne len dvojica šrobok a táto časť s doskami sa dá pekne vyklopiť. No ono sa dá pekne vyklopiť, ale keď ho máte normálne postavený na nožkách a nie takto, ak ja hore hlavou, tak vám to v živote nebude držať, hej. Čiže si musíte hľadať čím vypodložiť, takto je to príjemnejšie na opravu, podľa mňa. Prípadne na boku ešte by sa to dalo riešiť. No inak väzba dobrá, tienených vecí úžasne veľa. Zosilovať zembejačkami nejak výrazne odlišujúci sa od takého bežného zapojenia. Nejaké tie záznamov snímacie veci ohľadom tých vstupných komponentov, plus nejaké tie presúvače, ktoré nám bude treba prefúkať a vyčistiť, lebo to je základ pruseru. No a v globále nič hrozné, ale ten zvuk ma irituje pri tom playu. A na to, aby som zložil ten unášač, musím povoliť segerku a tak ho stiahnem dole, lebo z hora to nie je možné nijak urobiť. No dobre, tak zatiaľ nevyzeráš úplne beznádejne. Dám všetko úsilie tomu, aby to ani náhodou nefungovalo v závere sezóny, hej? Tak určite treba urobiť tú základnú údržbu, určite. Tuto treba zistiť, prečo to je treci, ktorý poháňa tú časť. On je vo vnútri toho unášacieho trňa, je inštalovaná taký náhon a ten ho poháňa a tam je cítiť, že asi sa niečo iné deje, ako sa má, lebo ten hluk nie je normálny. Čiže či už tam je nejaké originál trecie oblúženie alebo niečo, ale ja si myslím, že už je asi po smrti, prípadne nejak inak zdevastované. Keď ho chcete vidieť z dnuka alebo premazať, tak sa zabavíte. Tu máte jednu segerku, druhú segerku, jednu pružinku, druhú pružinku. A hádam aj všetko by to už mohlo byť. Čo myslíte? A toto sa nám rozpadne do 2 kusov? Určite. To je 100% tutovka. Inak tieto diely podľa mňa budú kompatibilné aj s niečím iným. Toto si zatiaľ necháme zavesené. A toto si zatiaľ odklopíme na bok. Aj tak to budeme musieť uvoľniť. Tu, no proste
Srandy kopec, zábava, graduje. Čo by sme si nedali niečo poriadne a budem potrebovať poriadny šroubovák a nie takéto hračkárske veci. A ja to mám taký, čo už prežil nie jednu takúto chvíľu, kedy bolo treba rozhodnúť. No, lebo keď nemáte poriadny vercak, ani sa nepúšťate do ničoho pre istotu. No aj toto je nastaviteľné. To všetko rozhasí človek. Keloklip máte prúser na krku. Čo už? Keď som to dal raz, tak to dám druhý raz a následne to dám tretí raz a už sa nám to rozpadáva na niekoľko dielov. A niektoré diely sú lepšie, niektoré horšie, ale sú všetky pokope. Na čo to od seba dávať preč, keď to nemá pointu? No ukáž sa. Áno, toto sú diely, čo sú pod ním. Netreba to zanedbávať tieto veci, lebo ono to má dôvod, prečo ich je tam toľko. Z druhej strany bola len jedna pod cegerkou. A pozrime sa, a už to vidí. Ja to už vidím tuto. Tu je tá spojka a tu je také trecie obloženie. Môžem ja sa na hlavu postaviť, toto budem musieť vyťahnuť von a túto časť budem musieť dať vyrobiť. Tu nevymyslím nič. Tu nepomôže ani plakať. Kde je nejaká klasická šublera. Dosť dlho som tu mal aj takú tú električnú, ale poviem vám pravdu, môžem ja sa na električnú, čo chcem, toto je ešte vygravírované. 1689, to ešte v strojárniach mali ISO a vtedy tie šublery boli ďaleko na inom stave. Toto je Svokrova, to mám pamiatku. Môj, toho času 18. To je bolo najlepšie zhodiť dole ako celok. I keď ja to dokážem vymeniť aj takto, ak ja, ale nedokážem vyčistiť tú spojku. Takže lepšie to bude, keď budem mať toto súkolie v ruke. Lebo už keď sa do toho vôbec montujeme, čo tam nemáte sa čo montovať, hej, tak by bolo dobré to mať v poriadku. Joj, bože, no ukáž sa. Ty, kámo. Budem si musieť podložiť niečo pod neho, aby som mu nechťaz neublížil. No, a to sú kolie, ktoré toho času je toto tu. Tiež fantázia inak medzi nami. To je taká privíjacia spojka, môj názor. Ako keď si to preklopím do normálneho magnetofónu, tak mi to dáva význam. Čiže tam by tiež bolo premazať, načechlať pilíš a myslím si, že by to mohlo počúvať. Tieto gumičky sú už také divočina, je to z toho tuto. Tu celkovo ten gumený sortiment bude asi v ťahu. Takže teraz čo, dám si vyrobiť jednu? Alebo zakúpim celú sadu? To je tiež také otázne. Ako vyrobiť jednu treciu, to je to najmenej. Lenže mne treba aj túto. A nie je problém v tom, že by takto nejavila známky, že je OK. Ale ja vidím povrch. A povrch je už taký potrhaný. Čiže tu by bolo jednu vymeniť, druhú vymeniť, obloženie vymeniť. Proste tu už sa prehráte s týmto. To už nie je o jednej gumičke. Bohužiaľ, jediná čo, tak tento remienok tu, čo má taký ten trojuholníkový zjav, čo mi vtedy z Prahy chlap ponúkol, že ešte má posledný. On bol naozaj posledný, aj tá kvalita bola ako naposledy. Lebo mne sa roztrhol. Takže mal som zobrať klasický okrúhly typ, ktorý vojde sem. Inak tieto tu sú dobré, tieto trecie. Sú dostatočne hrubé, sú dostatočne živé. Z čoho vyrobili toto, povedzte mi. Komu to bolo treba toto? No, tak operujem a keď tu zrazu zistím, že pitvám. Vyťahol som obe gumičky
Uvidíme, čo nám poskytnú. Nechcem využívať vyslovene hydraulické gumičky, lebo tie pracujú väčšinou na úplne inom princípe, kde sa síce umiestnia na ten nejaký piest, ale oni majú z druhej strany valec alebo niečo. Proste je dotlačaná, tam nejde vôbec o to, aby mala nejakú veľkú vratnú silu. Tieto gumičky musia byť máličko podajné a musia sa vracať naspäť. Čiže ten materiál je máličko iný. Uvidíme, jak sa to bude chovať. No, za to ešte nejako vracia, ale môj názor je, že najbližší priemer tejto gumičky použiteľný je vnútorný tohto kruhu, ktorý tu vidím na stole. No aj tak by som to musel rozobrať, lebo tu je aj tá spojka, tam sa nasádza aj to vnútorné trecie. Tu toho je, čo nám treba, takisto vyťahneme aj tento centrálny náhon, tam je tiež asi nejaká spojka, sa mi vidí zhora. A všetko nám to treba vyčistiť. A keď zoberete, nie je tu veľa roboty, ale je tu kvantum roboty. A pritom tak jednoduchá mechanika. Si sa opláchol, čo? Si myslel, že... božiaľ, skutek utek. Nejaké základné veci už mám popísané, tak uvidíme. Musím si ešte spíšem si aj tieto gumičky, lebo nebudem brať jeden kus. To je úplne jedno v mojom prípade, či zoberiem kus alebo 10. Výsledok je skoro rovnaký. Ale zoberiem si niečo do rezervy, aby som na budúce nemusel tápať, alebo nedaj Boh môže byť už vytratená z tej mechaniky, ale to je to zaujímavejšie potom. Dobre, toto si vezmem. Z toho niečo vymyslíme. A toto máme ešte tú vnútornú, ale tá je zničená, to je zožúvané, to je nič, to je tak možno akože vzor, ukážka, aha, ehľa. A ja momentálne budem robiť absolútne nezáživnú vec, lebo či sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči, alebo akokoľvek sa mi páči s tým novým páčidlem, tak treba to odmasniť, vyčistiť, načechať trošku tie spojky, aby to išlo tak, ako to má ísť, skontrolovať prevody, premazať aspoň tie časti, ktoré sa teraz dajú, i keď väčšina sa nedá, lebo stále narazím na protikus, ktorý sa bude zakladať až po umiestnení gumičiek, takže až tak ďaleko možno sa trápiť nemusím. Takisto bude teda preleštiť aj tú riade, lebo to som si všimol už keď som toto dával dole. To je normálne táto tu a ona je normálne už tak trošku miestami prihadzavená. To vôbec ale nepomáha situácii, čo nejako výrazne. No fajn, takže máme tu taký ľahký prehľad toho, čo všetko sa môže zomleť aj na takomto jednoduchom magnetofóne a dokopy o nič tu nie je, to sú len tie gumičky. To je presne to, čo všetci vravia a je to tak. Lebo keby som mal tie gumičky, tak už za 5 minút nemám o čom, 2,60, hej, ešte vysmiatý a keď ma pozvú na kávu, tak sa budem kláňať ďalšie 2 dní. Proste asi takto to nie je úplne, čo? Treba to fakt vyčistiť poctivo, premazať. Čo má byť suché, čo má byť odmasnené, má byť odmasnené. Lebo potom sa nestačíte diviť, čo vám tá páska urobí a to ešte furt som mal pocit, že ten kotúčový magnetofón je máličko väčší kamarát. Myslím si, že tá páska klasického magnetofónu vám to dá vyžať duplovanie, ale tento tu takisto. On sa tvári, že sa o to netýka, ale keď sa o to začne týka, tak vy nebudete vedieť, čo s tým ďalej. Fasádsky zvrtané, nie? Že vyváženie. Ale materiál krcia tuto nepopraská. To nebude ten zinko dačo? Tak tu je v poriadku, tu to vedeli namiešať. Ale v gramofóne ho mám taký rozpúkaný ako nikdy. Dobre, tak na dneska aspoň taký ľahký vtip. Nejaký servisný, aby ste nepovedali, že na vás nemyslím. Tí, čo v komentoch sa ozvali, že sme tu dlho už nemali žiaden kotúčak, tak hádam, už sú spokojní. Ja som tiež spokojný, lebo som myslel, že zajtra bude mať kľudný deň a ak vidím, bude mať... Zajtra síce nebude mať kľudný deň. Veď zajtra ešte len nedeľa. No
bysťo, ja som si zabil 2 dní tým. To nevadí, mne treba ešte oživovať ten encoder absolútny, čo mám. Jo, to mi treba spraviť. To mi treba dať dokopy, musím dať 24 zdroj. Profinetový poprepájať s PLCčkom, ktoré vnútornú pamäť má vťahujú. Program sa ukladá na SD kartu, aby som mu dačo neprišiel, ale som rád aj za také. Takže idem sa teraz normálne venovať svojej práci, ktorá ma živí a toto hobby bude musieť počkať, pokým mi neotvoria predajňu. A v pondelok ráno, keď tam nabehnem, to ešte chlapi budú rozospatí, takže mi to... Je šanca, že buď mi to spravia, alebo mi to spravia niekedy v priebehu dňa a znova tam budem musieť ísť. Nevadí, ja sa rád povozím, mne proste tá premávka v tomto meste robí dobre na pleť. To je darmo, to je ten vysokozorský vzduch asi. Dobre moji, no vidíte, a pritom taková blbosť, a kolik to dá práce. Tak som ešte prešiel tie gumičky moje. Ja som objavil celú sadu, čo som dakedy riešil a zobral som si jednu do rezervy. Tak čo, idem to vyčistiť, idem mu nahodiť. Netreba to podceniť. Treba to rozobrať, treba to vyčistiť, treba to načuchať a nie je zlé si zapamätať, kde ste začínali a aspoň do pôvodného stavu osadiť a tak osadiť vnuka. No napríklad sa dá zmeniť kedykoľvek. Keď táto práve nevyzerá, že by bola napokon ťažení. Toto nie je úplne zlé, je plynulý záber. Vnútra som vyčistil. Uvidíme. Už sa to pomaličky začína črtať, sú poprehadzované aj obloženia, aj toto naše úplne, čo bolo akože čau. To fakt na to nemusíte byť vedma, keď si pozrete ten povrch, ak to vôbec bude vidno na tomto foťáku. No takto je to znivočené. Jaj. Toto už nie je na dlho, hej. Ale pritom tá guma je lepkavá. Ja skôr mám pocit, že sa tu jednalo o nejaký druh čistenia, ktorý nedopadol úplne tak, jak majiteľ by si predstavoval. Všetky ostatné gumy boli ako tak zdravé, no tak čo som mal nové, som dal nové. Zas už nie som utopista, hej. Lebo kedy kto to bude ešte riešiť a kedy to, ja neviem. Ostáva mi ešte tú kladku dať dokopy a dať, čo by som vymyslel, hádam. Aspoň niečo také natajnáša. No vrch som už konečne dal do nejakého stavu, ako ja si nemyslím, že je to zlé, hej. Tak si to vyskúšajme. Aké ticho, čo? Krúci, áno, je počuť ten motor je ale počuť vždy. Dáme si play? Spojka zaberá jedna báseň. Dobre. Je to trošku rozdiel, nie? Ešte tento tu mi chýba do zbierky. Tento bude musieť ešte stiahnuť dole. To je zase dvojica Segerok, aby sa to dalo vôbec premazať a niečo s tým urobiť a vyčistiť. Ale podľa mňa tento play, ten beží veľmi pekne. Ja som spokojný. Paráda. Že by som aspoň vyskúšal, aký vyľudí zvuk, keď už mám základné veci ošetrené. No, krci. To asi žiadne mám pocit. No, môžeme čistiť ešte. Neviem, no, hádam aspoň cez zopár vrství špiny som už prešiel. No fajn. Takže máme aspoň takúto odozvu. Táto brzda si myslím, že je viac ako dobré. Táto tu sa mi ešte nezdá, lebo má dobeh. To by malo skoro okamžite urobiť stopku na tom kotúču. Niečo také ako tu. Tak sa budem ešte hrajkať s tým a uvidíme. Toto sa mi rozpadáva gombík. No čo už, no, zvyknem si na to. Dobre, takže na budúce vidíte, čo som si zavesil na krk. Niečo z toho musíme vymysleť, tak niečo z toho vymyslíme.